poradí už tretí tzv. 6-bodový zápas hrala túto jar Lokomotíva Devinská Nová Ves. Na domácom ihrisku v 24. kole 3. futbalovej ligy tentokrát privítala tým zo Záhoria SK Lozorno, ktoré nemalo na Devinskú príliš dobré spomienky, veď na jeseň jej podľahlo vo vlastnom prostredí vysoko 1-4, takže motiváciu do odvety malo veľkú, veď v prípade úspechu sa mohlo bodovo dotiahnuť na svojho súpera a aj preto začalo hrať otvorene, bez rešpektu. Úvod stretnutia však lepšie vyšiel hráčom Lokomotívy. V 7. minúte Daniel pekne vysunul hrdličku, ktorý aj s trochou šťastia otvoril skóre zápasu. 1-0. Záhorákov tento gól veľmi nezaskočil a pokračovali vo svojej otvorenej hre. V 16. minúte založil útočnú akciu Ronec a pokorného strela tesne minula ľavú žrť Šalamonovej brány. Domáci kontrolovali až o 12 minút neskôr, kedy Matiáš Kolmov prihrávkou našiel hrdličku, ktorý v najazde na Javorského neúspel. Ako sa neskôr ukázalo, táto nepremenená príležitosť mala dosť veľký vplyv na ďalší priebeh stretnutia. V 31. minúte sa poľahky dostal k lopte Lehocký a ešte ľahšie prehodil zaskočeného Šalamona v bráne Lokomotívy. Vyrovnávajúci gól oslávil jeho strelec trocha netradičným spôsobom. No zrejme tie kliky by si skôr zaslúžili domáci obrancovia, ktorí pri tejto akcii evidentne zaspali. A nebolo tomu ináč ani o 3 minúty neskôr, keď rozhodená defenzíva Lokomotívy dala dostatok priestoru a času Sirotovi. Jeho dobrú príležitosť stihol domáci gólman zlikvidovať. Veru Budíček, ale ten ako si Devinskej nie a nie zazvoniť. Boli to skôr hostia, ktorí mohli ísť do šatní s jednogólovým náskokom. Osudná mohla byť 43. minúta, kedy sa Ronec dostal do šance. Našťastie pre Lokomotívu mieril nad bránu Šalamona a tak sa prvý polčas skončil nerozhodne 1-1. Ten druhý začali domáci o poznanie svižnejšie a hneď začalo byť pred bránou Lozorna viacej vzruchu. V 59. minúte Sopuch z priameho voľného kopu len vyskúšal postreh Javorského a po následnom rohovom kope v podaní Matiáša mu priam učebnicovou hlavičkou už nedal šancu. 2-1, hostia však neskladali zbrane. Odkop Sagulu v tiesni našiel úplne voľného Lazara. Tomu však v rozhodujúcej chvíli lopta skočila a celú akciu zakončil tak, ako si to zrejme nepredstavoval. Stále žijúcej nádeji Lozorna na zisk čo i len bodu mohol urobiť koniec stredajúci Lépeš, ktorý sa na trávniku ani neohrial a hneď opečiatkoval brvno súperovej brány. Bol to však pekný futbalový moment. Rušno bolo aj v 78. minúte, kedy brániaci Ríš na poslednú chvíľu zablokoval hrdličkou pokus a následná strela Matiáša ho doslova zodťala. Našťastie tento okamih mu nebol osudný a po chvíli ho predýchal. V závere stretnutia mohol potvrdiť víťazstvo Jozef Lacko a po ňom to skúšal aj Hal. Obidvaja však neúspeli. Lokomotíva Devinská Nová Ves, SK Lozorno 2-1. Bol to 6-bodový zápas. Mne to tak prípada, aký by chalani mali zviazané nohy, ale pritom sme do zápasu išli rezko. V 7 minúte sme dali gól a skôr na to ubližilo, jak na to pomohlo. Práve, že vtedy sme sa mali ukludniť, hrať tú svoju hru, čo hrávame, ale ne, my sme presne opak spravili. My sme stali na tých osadových pozíciách, my sme si zbrali priestory, stále Viktor Hal sa sťahoval zbytočne medzi stoperov, Tadeáš takisto, že tam donosili hráčov a o toto bolo zlé. Zlé sme to mali v strede prebrať tých hráčov. Neslačali sme absolútne priestor a týmto vyplývalo, že ten super bol prvý počas lepší ako my. V prestávke bolo zrejme aj trošku umývanie hlav, predpokladám. Aspoň z tej mimiky, keď som vás videl vychádzať na trávnik do druhého polčasu. Urobili ste taký taktický ťah, vyťahli ste Viktora Hala z obrany na hrod útoku. I keď teda sa mu dneska nepodaril gól, ale v zásade ho nahradil druhý obranca Peťo Sopuch, ktorý to teda s tou hlavou krásne umiestnil a vlastne sa ukázalo, že to bol rozhodujúci okamih zápasu. Čo k tomu dodať?
Tak títo štandardky my trénujeme na tréningu. Na tej pozícii mal byť ináč Viktor Hál, oni si to vymenili. Čiže Viktor išiel na prvú týž, že stiahli tých hráčov na tú prvú týž a Peťo tam ostal sám. Futbal sa nedá úplne nacvičiť a tieto štandardky vlastne sme hráči, máme rozum svoj vlastný, takže keď nejde jedna vec, tak si to vymeníme a chvála Bohu to takto vyšlo, ako to vyšlo, takže som rád, že som dal ten gól, síce som trošku taký sviatočný stres, takže som rád, že aspoň tento gól pomohol mužstvu 3 bodom a určite tam tabulkovo vyššie sa posunieme ním, takže som ešte raz veľmi šťastný.